Dnes pokračujeme 26. kolom Fortuna Ligy. O 17. hodine hostíme Mijavský Spartak. Aký to je super? Tak myslím si, že to bude veľmi nepríjemný super, pretože má dobre rozohranú ligu. Hrajú o pohárové umiestnenie a myslím si, že tie posledné zápasy, ktoré hrali, tak neprehrali, neviem, či 4 alebo 5 zápasov za sebou. A nedostali gól dlhý čas, takže si myslím, že budeme musieť byť takí aktívni, ako sme boli teraz naposledy v pohári. A jedine tak dosiahneme víťazstvo. V poslednom zápase na ihrisku supera Mijava porazila bratislavský Slovan. V čom spočíva ich najväčšia sila? Tak myslím si, že tam dobrá partia v ich týme a samozrejme majú tam aj individuality, ktoré vedia zahrať dobrý zápas, takže myslím si, že tak celkovo si musí dávať pozor na celé mužstvo. Čo sa budeme musieť v tom zápase vyjarovať? Tak myslím si, že to bude zápas opäť iba o nás a bude v režii tej našej, hej, že budeme držať loptu a budeme sa musieť vyvarovať tých chýb, nejakých zbytočných strát a aby sme ich nepostavili na koňa nejakou hlúposťou. Samozrejme, nemôžeme dovoliť, aby nám dali gól. Hej. Musíme ísť do toho my, ísť do vedenia a proste ich dobývať. Aká je nálada v kabíne? Tak v kabíne to žije, momentálne je nálada výborná, hej, sme prví, v pohári sa podarilo v tom prvom zápase vysoké víťazstvo a nálada je optimistická. V poslednom domácom zápase s Mijavom sa nám podarilo vyhrať 4-1. Chceli by sme aj tento zápas streliť veľa gólov a potešiť tých našich fanúšikov? Tak samozrejme, chceme v tých zápasoch zdolávať supera čo najvyšším rozdielom skore. Hej. Teraz sa nám to podarilo, si myslím, že po dlhej dobe dať 5 gólov. Hej. Takže určite pôjdeme za tým, aby sme dali čo najviac gólov a aby sme sa aj v tom skore zlepšili.